Deň. Dúfam, že sa vidíme, počujeme. A vítajte na štvrtom webinári, že AIVD je inštitúcia, ktorá hájí záujmy vzdelávania dospelých už viac ako 30 rokov na Slovensku, s tým, že tie spoločné záujmy sa teraz transformovali aj do zákona o vzdelávaní dospelých. Združujeme viac ako 150 inštitúcií, ale sú tam aj kolektívni členovia a veľmi sa tešíme, teraz pribudli silní hráči, ktorí majú ďalšie pod sebou inštitúcie: Slovenský Červený kríž, Združenie pre kariér, poradenstvo a rozvoj kariéry a tak ďalej. Čiže tých inštitúcií, ktoré združujeme, sú stovky s tisíckami lektorov a našim spoločným záujmom je, a roky sme sa snažili to presadzovať, aby vznikol ten sektor, aby bol správne pomenovaný, aby sa dostávali k tým verejným prostriedkom iba seriózne inštitúcie. Čiže teraz ten nový zákon obsahuje certifikáciu inštitúcií, lektorov, je tam aj ten finančný nástroj na zabezpečenie kvality a o tom vlastne bude aj dnešný webinár, ktorý sa bude špecificky venovať certifikácii vzdelávacích inštitúcií. Bude to prebiehať tak, že taký úvod by som urobil ja, potom kolegyňa Bernadeta Orincová vám predstaví level číslo 1, ja by som potom nadviazal level číslo 2. Vysvetlíme, že čo to znamená, že ako sa vlastne certifikovať ako vzdelávacia inštitúcia, dostať sa do registra, ktorý vlastne je zo zákona a bude sa uplatňovať a teraz sa dá do neho dostať. Niektoré inštitúcie už sú v ňom. Je to zabezpečené tým, že vysoké školy majú svoj vlastný certifikačný systém. Slovenská akreditačná agentúra pre vysoké školy kontroluje zavedenie vnútorný systém manažerstva kvality vysokých škôl, čiže vysoké školy už sa dostali do toho registra, tie, ktoré zažiadali. Vítam medzi nami, vidím, že sú to aj zástupcovia ministerstva školstva. Keby chceli k tomuto niečo povedať, kľudne nech sa páči. Funguje už taký nový informačný systém vzdelávania dospelých na ministerstve školstva, lebo ministerstvo školstva je tá inštitúcia, ktorá vedie register a ktorá zapisuje do registra tie inštitúcie, ktoré následne budú môcť čerpať verejné zdroje na vzdelávanie cez úrady práce, eurofondy, alebo vlastne tá registrácia, certifikácia vzdelávacej inštitúcie zabezpečuje to, že bude sa môcť tá inštitúcia uchádzať o akreditáciu aj programu. To viete, že tá akreditácia programov už prešla na alianciu sektorových rád, čiže to sú novinky, ktoré priniesol tento zákon. Čo sa týka toho registra certifikovaných vzdelávacích inštitúcií, sú viaceré možnosti, ako sa tam dostať do toho registra, a jednou vlastne je samotná certifikácia cez ministerstvo školstva, ktoré poskytuje sebahodnotiaci dotazník, ktorý inštitúcia vyplní a vie sa vlastne takto dostať do toho registra. Niektorí, viem, že členovia to už skúšali, aj vypísali a tak ďalej. Ten proces už je bežiaci, čiže toto je jedna z možností, ako sa dostať do toho registra certifikovaných vzdelávacích inštitúcií priamo cez ministerstvo školstva a sebahodnotiacu správu. Ďalšie možnosti sú tie, že existujú aj iné certifikačné systémy, ktoré sú schválené ministerstvom školstva, čiže tuto sú vypísané, že vy sa môžete certifikovať aj tým spôsobom, že ja neviem, niektorí z vás už majú certifikáciu ISO alebo CAF a vtedy stačí jednoducho nahrať ten certifikát do toho systému ministerstva školstva a ste automaticky zaradení do registra certifikovaných inštitúcií. Ono tieto systémy manažerstva kvality majú svoje výhody, nevýhody a tak ďalej. Tí, čo ste robili s ISO, viete, že je to jednak finančne, časovo náročné, administratívne náročné a nie je to možno, že je to práve orechové pre vzdelávacie inštitúcie. S tými ostatnými certifikačnými systémami, no ja samozrejme, nakoľko sme sa snažili roky to presadiť to na Slovensku, prvý ten návrh z dielne AIVD o certifikáciu vzdelávacích inštitúcií bol z roku 2002, potom následoval 2007 a tak ďalej. Teraz sa to konečne podarilo.
Čo sa týka takého veľmi stručného porovnania, aké sú výhody jednotlivých tých systémov, no my to nebudeme vedieť úplne bezplatne urobiť. Vedeli sme bezplatne spraviť približne 20 inštitúcií v tých projektoch, ktoré sme mali medzinárodné, Qualtrack, One a tak ďalej. Čiže tam sme vedeli zapojiť inštitúcie, ktoré sú teraz v stave, že už majú za sebou vypísaný ten sebahodnotiaci dotazník a už im stačí iba doplniť, aktualizovať taký plán zlepšovania, ktorým teraz pozeráme a vlastne do konca mesiaca budú mať vydané tieto certifikáty, ktoré keď vlastne nahrajú do systému ministerstva školstva, tak automaticky ministerstvo ich zaradí do toho registra certifikovaných inštitúcií. Keby som sa tak na chvíľku v úvode mohol dotknúť toho, že aký je ten rozdiel, je, že my vlastne ako AIVD budeme poskytovať tým inštitúciám a poskytujeme tým inštitúciám aj taký support, také poradenstvo. Lebo tí, ktorí ste zavádzali ISO alebo iné, tak to poznáte, že vždy je tam aj nejaká poradenská inštitúcia, poradenská firma a certifikačná. To poradenstvo zo strany tých iných certifikátov samozrejme, že je možné, že existuje, my ale vieme aj na mieru, keď sú to, ja neviem, jazykové inštitúcie, tak z jazykového polia tých hodnotiteľov, poradcov vybrať, keď je to, ja neviem, inštitúcia, ktorá sa zameriava na rekvalifikácie. Čiže vieme na mieru pomôcť, ušiť, pomôcť aj s tou prípravou, čiže urobiť to aj to poradenstvo a následne potom samotnú aj tú certifikáciu. Čo sa týka toho certifikačného modelu AIVD. My sme na tom pracovali už roky na tej kvalite, to, čo som spomínal, aj v spolupráci so zahraničnými partnermi v rôznych tých medzinárodných projektoch a súčasný stav je taký, že sme na zozname jeden z tých ministerstvom uznaných systémov zabezpečenia kvality je aj ten náš AIVD. My silno sme to opreli o ten posledný medzinárodny projekt Qualtrack. Viacerí ste tam boli aj účastní. Tým pádom, že chceme byť nezávislí, nechceme, lebo ten Qualtrack bol medzinárodný projekt a boli tam niektoré indikátory, otázky, ktoré nie sú úplne prenositeľné na Slovensku. Napríklad v Čechách musia byť všetky inštitúcie vzdelávacie poistené a tak ďalej. Čiže niektoré tie otázky nedávali zmysel na Slovensku a naopak sme mali také, ktoré my tam potrebujeme vzhľadom na naše podmienky mať. Teraz ten Qualtrack je to na 97% z tých podmienok, ktoré boli vytvorené a ktoré viete nájsť na stránke Qualtrack, ale my to budeme ponúkať pod inou hlavičkou, pod hlavičkou AIVD Eduka. Budujeme už platformu, ona ešte nefunguje. Keď si kliknete na eduka.sk, ešte to není spojaznené, ale v máji to budeme spúšťať pod touto značkou. Systém zabezpečenia kvality AIVD sa skladá z takých dvoch stupňov. Prvý stupeň, ktorý vám za chvíľu Bernadeta predstaví, je level 1. Ten sa zakladá na tom, že my nechceme hájiť záujmy hocikoho, ale iba serióznych vzdelávacích inštitúcií. Čiže schválili sme si na valnom zhromaždení nový etický kódex pred 2 rokmi a tam sme vychádzali z estonského zákona o vzdelávaní dospelých, že povinne musia tie inštitúcie, ktoré sú členmi AIVD, niektoré informácie konkrétne o verejných kurzoch publikovať na web stránke, my im to kontrolujeme. Teraz je dosť veľký záujem o členstvo. Minulý mesiac sme prijali 25 členov, 5 tam neprešlo zatiaľ, alebo 5 neprešlo a od minulého týždňa máme ďalších 10 záujemcov. Od piatka minulého už máme 10 nových, čiže my ich musíme preverovať a toto by vám vysvetlila, že ako to funguje, lebo je to súčasťou toho nášho systému, že keď vy už ste preverení, keď ste členom AIVD, tak viaceré veci my už vieme, že máte zabezpečené a priebežne ich aj kontrolujeme. Čiže ak môžem poprosiť Bernadetu, aby vysvetlila, že čo sa tam sleduje a ako to prebieha.
Ďakujem. Takže všetkých pozdravujem. Moje meno je teda Bernadeta Lorincová. S mnohými sme si telefonovali, písali alebo boli v inom kontakte. Ja by som vám teda predstavila ten level 1, čo to znamená v asociácii inštitúcií vzdelávania dospelých, ako sa teda stať členom, aké sú podmienky. Prvým takým krokom je, že vlastne sa zaregistrujete na našej webovej stránke. Tu som vám urobila taký krátky print screen hneď na začiatku. Si môžete pozrieť nejaké informácie o nás a je tu hneď aj klik na Staňte sa členom. Je to krátky formulár, kde vlastne vyplníte základné informácie o vás, o vašej inštitúcii, kontakty a iné informácie. Potom nám príde teda registrácia a individuálne posúdime vašu inštitúciu, hlavne si teda pozeráme vašu webovú stránku, že či splňa teda tie základné veci, o ktorých pán Šilhar hovoril, základné teda podmienky z etického kódexu, je to nejaký taký štandard kvality, ktorým teda zaručujete nejaké kvalitné vzdelávanie, ktoré teda ponúkate. Keď teda väčšinou ja si pozerám túto stránku, vám napíšem, že či treba niečo na stránke doplniť alebo nie je celkom jednoznačné. Komunikujeme teda takto e-mailom alebo telefonicky, no a keď si doplníte tieto informácie a všetko je v poriadku, tak potom je potrebné zaplatiť členský poplatok, je to taký symbolický 200 € na rok. Máte potom v tom všetky výhody členstva, ktoré vám neskôr spomeniem. Tu som vám ukázala tú našu web stránku. Etický kódex si môžete pozrieť v spodnej časti našej tej prvej hlavnej stránky. Sú tu aj kontakty na pána Šilhara, na mňa aj na pani Chomovú, ktorá tiež vie zodpovedať všetky otázky, čo sa týka AIVD. Tu som vám vybrala teda hlavné veci, ktoré je potrebné splniť podľa etického kódexu, aby vlastne pri každej tej vzdelávacej aktivite na vašej webovej stránke boli zverejnené tieto informácie, aby každý záujemca o váš kurz alebo teda inú aktivitu vedel alebo teda hneď sa získal tie informácie, ktoré potrebuje. Takže potrebný je samozrejme názov podujatia, opis podujatia, nejaký stručný opis, ale aj hĺbšia osnova, teda obsah tej vzdelávacej aktivity. Môže tam byť spomenutá aj úroveň náročnosti, termín a miesto konania. Niektoré aktivity sú aj také, že termín na vyžiadanie, tak aby tam potom bol aj kontakt, že na koho sa dá kontaktovať, či e-mail alebo telefonicky. Ideálne je, aby bola aj dĺžka trvania podujatia, či sú to hodiny, či sú to dni, prípadne konkrétne, neviem, vymýšľam si 30-hodinový kurz, takže či každý deň to je po 6-5 hodín, alebo nejaký jeden deň celý, alebo pol deň. Cieľová skupina, pre koho je určený tento kurz, či pre učiteľov, manažérov, nezamestnaných, rôzne teda skupiny môžu byť. Prednášajúci a lektori je fajn, ak sú uvedení aj priamo konkrétne mená, prípadne niektorí máte na webovej stránke celú takú svoju postránku, že naši lektori a tam sú spomenutí, občas zverejníte aj fotografie, takže je to tiež fajn to mať takto popísané. Dôležité je mať teda transparentne napísanú cenu a spôsob platby, či v hotovosti alebo bankovým predvodom. Počet účastníkov, nie všetci si to tam zadávate. To ešte zvažujeme, že či je potrebné alebo nie. Niekedy máte dané, že minimálny počet účastníkov, kedy sa kurz otvorí, alebo maximálny počet účastníkov. Takže hej, k tomuto sa ešte zvažujeme, je taký malý otáznik z našej strany. Certifikácia je fajn, ak máte aj pri neakreditovaných kurzoch napísané napríklad, že získajú osvedčenie alebo teda certifikát o absolvovaní kurzu. Samozrejme, pri akreditovaných je potrebné to osvedčenie. Taktiež na vašej webovej stránke by sa mal objaviť reklamačný poriadok alebo teda všeobecné obchodné podmienky. No a na záver teda tie kontaktné údaje, aby sa vedeli záujemcovia obrátiť buď telefonicky alebo e-mailom.
Tu som vám zhrnula aj v krátkosti výhody členstva v AIVD. Asi jediným by som taký zvýraznila je možno tá propagácia kvalitnej vzdelávacej inštitúcie, že keď máte našu značku AIVD, tak, a teda toto je ten level 1, tak ostatné inštitúcie vedia, že ste prešli nejakým štandardom kvality, nejakou kontrolou. No a tu by som iba na záver spomenula, že teda tento level 1 nestačí na ten automatický zápis do registra certifikovaných vzdelávacích inštitúcií, to už ale pán Šilhár spomenul. A myslím si, že aj tu končí moja prezentácia. Ďakujem za pozornosť a teda aj na webovej stránke nájdete na mňa kontakt. Ďakujem pekne. Ďakujem. Končím tú prezentáciu toho levelu 2 a potom môžeme, to je myslím tá najzaujímavšia časť, prejsť na otázky. Tak ako pani Lonicová presne povedala, ten level 1 nestačí na to, lebo dve inštitúcie, myslím sa nám členské objavili také, čo si mysleli, že ministerstvo ich automaticky tým pádom zapíše. Naše podmienky, hlavne ten level 2, ide nad rámec toho, čo je požadované ministerstvom. Ideme v zmysle toho levelu 2. Napríklad my tam vyžadujeme, že musí minimálne 3 roky fungovať tá inštitúcia, že iba vtedy vieme posúdiť procesy, že iba vtedy vieme hodnotiť niektoré veci, že my napríklad v našom systéme nedokážeme certifikovať inštitúciu, ktorá vznikla predvčerom. Čiže keď sa nám hlásia inštitúcie za členov, my ich vieme aj nových prijať, vedia splniť level 1, ale tú certifikáciu, tú, ktorú podpisujeme pod nich, že áno, že toto sú inštitúcie, ktoré patria pod registra, tak tam ideme trošku nad rámec v zmysle tých požiadaviek. Ten level 2, ja by som k tomu prešiel, tak tam áno, máme tie vstupné požiadavky, to je bod číslo 1, že tí, čo to splňajú, tak tí sú pripustení k tomu, aby si vypísavali tú sebahodnotiacu správu AIVD. Takže my vieme z registrov dostupných zistiť jednak dĺžku, existenciu, tie realizáciu vzdelávacích programov a tak ďalej. Tlačíme členov všetkých do toho, aby vypisovali ten dotazník dál v ministerstva školstva, však teraz to už bude také jednoduchšie, lebo všetko bude v tých registroch ministerstva školstva, respektíve Aliancie sektorových rád, čiže tam už sa to trošku zjednoduší aj pre tie vzdelávacie inštitúcie, ktoré budú v registri. A samozrejme dávame pozor na dodržiavanie právnych predpisov, etické záležitosti. To, čo som spomenul napríklad v poslednom období, že sme 5 inštitúcií neprijali, to súvisí aj s tým, že niektorí síce splňajú to, že si vedia aj akreditovať vzdelávací program na ministerstve školstva doteraz, alebo no proste oni majú garanta lektorov, majú učebné osnovy, plány. Všetko v poriadku, dajme tomu k nejakej kvalifikácii, programu, len potom popri tom ponúkajú veci, ktoré sú naozaj že blúdárske, alebo nám sa hlásia aj nejakí scientológovia a tak ďalej, čiže sektári. Nemáme my záujem hájiť záujmy všetkých, keď sú tam veci na pokraji alebo nevedecké záležitosti, tak takých členov my naozaj ako AIVD nepríjmame. A s tým my sa inšpirujeme tým, ako to funguje aj v zahraničí. Čiže nám podobné asociácie v zahraničí takisto sa vyhýbajú takýmto rôznym pochybným inštitúciám. Potom máme aj to, členovia, myslím, vedia všetci, máme aj takú mailovú adresu, že ombudsman@aivd.sk, a tam príjmame podnety, ktoré potom riešime. Môžu sa to týkať vzdelávacieho prostredia alebo aj nejakých členov, nečlenov. Aktuálne riešime napríklad to, že jedna inštitúcia, ktorá overuje, podmienuje to, že u nej si musia robiť vzdelávanie, a to je proste mimo zákon už. Čiže príjmame, keď máte nejaké podnety a tak ďalej, tak viete to takto riešiť aj cez buď
kontaktovať osobne alebo písať na ten e-mail. Dobre, čiže čo sa týka toho level 2, tie oblasti sú veľmi podobné, ako poznáte možno, že aj z iných certifikačných systémov. Tak to sú týchto 5. Inštitucionálne pozadie tej inštitúcie, lektorský tím, vzdelávanie a meranie jeho účinnosti, materiálne, technické a didaktické zázemie a prístup k účastníkovi vzdelávania. Keby sme si to chceli rozmeniť na drobné, tie inštitúcie, ktoré budú mať záujem sa certifikovať cez AIVD, zatiaľ evidujeme okrem tých 20, ktoré tu mali platené cez projekty, ďalších 5, tak vieme vám zase, to je viac ako 200-stránový dokument k tomu systému zabezpečenia kvality, ktorý nebudeme nazývať Quotek, ale Eduka, a tu sú potom jednotlivé tie časti, ktoré sa hodnotia v rámci tie oblasti, čiže vstupné požiadavky, to už som predstavil, inštitucionálne zázemie, že tá inštitúcia musí mať jasnú víziu, stratégiu, hodnoty, veci ohľadne rovnakého zaobchádzania, prístupnosti, GDPR a tak ďalej. Čiže toto sú veci, ktoré sú rozpísané v tom 200-stránovom dokumente, ktoré ale vy nemusíte študovať. To je iba, keď by vás to zaujímalo, že vy s čím sa stretnete je samotný ten dotazník, kde my vás poprosíme o to, aby ste dali link alebo uploadovali veci ohľadne vízie, stratégie, hodnoty a tak ďalej. Máme to rozpracované aj tak, že máme tam, vy viete si pozrieť aj, že čo tí hodnotitelia, na čo sa pozerajú, čiže tam sú tie pokyny pre hodnotiteľov a je tam aj, že prečo je táto, že aké dokumenty môžu poskytnúť ako príklady pre tú vzdelávaciu inštitúciu. Ako som už uviedol, my poskytujeme aj poradenstvo, čiže my vieme urobiť to, že sa dohodneme, teoreticky vaša inštitúcia má záujem urobiť si certifikáciu cez AIVD, my vieme sa dohodnúť na termíne, všetko toto bude organizačne zabezpečovať tajomnička IVD, doktorka Chomová, Svetlanu veď poznáte, čiže dohodne sa termín, podľa typu inštitúcie, nejakého poradcu a tak ďalej vyšleme, vieme, ja neviem, na pol deň alebo na 2-3 hodinky, kde vám pomôžu s tým vypísaním toho dotazníka, keď sú nejaké otázky alebo aj vlastne poskytnúť kontakt na toho poradcu, že vieme to urobiť aj formou buď online alebo nejakého call centra. Čiže s týmto už máme skúsenosti a vypísať jednotlivé tie položky dotazníka, alebo my to budeme musieť mať písomne. Keď to budeme mať všetky tieto veci od vás písomne alebo nahraté dokumenty, linky a tak ďalej, tak vtedy nastáva tá ďalšia fáza. To už súvisí s tým, že nastáva tá ďalšia fáza, že tam príde nejaký hodnotiteľ. My sme doteraz to robili tým štýlom, že hodnotitelia vždy chodili traja. Vieme to spraviť aj tak, že dvaja budú online a jeden príde osobne, ale budeme sa snažiť podľa vzdialenosti a dostupnosti ísť aj viacerí na to miesto, aby to bolo takto zabezpečené. Vždy jeden z tých hodnotiteľov bol z nejakej štátnej inštitúcie, z ministerstva školstva, zo ŠIOVu, z Aliancie sektorových rad, čiže toto budeme naďalej dodržiavať. Nastáva potom tá kontrola, samotná certifikačná návšteva na mieste. Vy niektorí máte veľké skúsenosti dlhoročné s riadením vzdelávacej inštitúcie, máte zavedené vlastné systémy, ako riadiť kvalitu. Týka sa to, ja neviem, viem, že v jazykovom vzdelávaní tam sú mnohé certifikačné systémy, ktoré sú a ešte nad rámec tohoto. Toto je taký, by som povedal, základ pre vzdelávanie dospelých, pre tú funkcionalitu, aby sa naozaj tam nedostali nejakí podvodníci, šmejdi a tak ďalej, aby bolo zaručené to, že keď sa verejné prostriedky míňajú na vzdelávanie dospelých, aby bolo zabezpečené to, že je to seriózna inštitúcia a
Bohužiaľ poznáme situáciu, že ešte stále, kým takýto register nefunguje, tak k prostriedkom sa dostávajú naozaj aj nejakí šmejdi. Keď sú aj vlastné zavedené systémy, Akadémia finančnej správy má vlastný interný systém riadenia kvality pre vzdelávanie a tak ďalej, má to sofistikované, alebo jazykové školy majú, existuje asociácia jazykových škôl, ktorí majú vlastný systém prepracovaný a tak ďalej. Čiže to všetko sa dá zohľadniť v tom našom prípade, že vieme jednak jednej, že toto sú požiadavky, ktoré potrebujeme pre ministerstvo školstva, toto máme schválené ministerstvom školstva, napasovať to, aby nebolo potrebné, ja neviem, siahlo do nejaké vypisovať veci. To súvisí aj s tým, že budeme aj to poradenstvo, aj tých hodnotiteľov vyberať z tej oblasti, v ktorej tá vzdelávacia inštitúcia pôsobí. Dobre, ale aby som sa už neopakoval, čiže teraz také praktické veci. Čo sa týka tých asi 20 inštitúcií, 20 inštitúcií, ktoré sa zapojili do projektu One, Qualtrack a tak ďalej, majú vypísané sebahodnotiace dotazníky, už boli sme tam aj na návšteve a tak ďalej. Oni už o tom vedia, boli kontaktované, čiže oni potrebujú akurát aktualizovať plány zlepšovania a zaslať nám to. Drvivá väčšina z nich to už spravila, čiže my teraz do konca apríla to vyhodnotíme. Komisia pre jednotlivé tie inštitúcie to vyhodnotí a zašleme im, keď budú mať všetko OK, splnené, zašleme im do konca apríla ten certifikát AIVD Eduka, ktorý môžu už nahrať na stránku Ministerstva školstva a tým pádom sú v registri. Pre tie ďalšie inštitúcie, ktoré majú záujem o to, tak vás poprosím kontaktovať. Stačí jednoduchým mailom pani Chomovej, že áno, máme záujem o certifikáciu vzdelávacej inštitúcie a tým pádom by sme vás potom kontaktovali, dohodneme individuálne harmonogram, podmienky, lebo viem, že niektorí nás už kontaktovali, že v máji končia akreditáciu a potrebujú to v máji a tak ďalej. Samozrejme, všetko toto vieme zohľadniť, že tí, ktorí to potrebujú prioritne a rýchlo, tak my máme viac ako 20 vyškolených tých hodnotiteľov, vieme to takto podohadovať tie termíny, tak aby ten harmonogram aby dával hlavu petu pre všetkých. Čiže to poradenstvo online na mieste, to už som spomínal a dohodneme vlastne certifikačnú návštevu. Takže z mojej strany, čo sa týka toho predstavenia modelu AIVD, keď máte záujem o podrobnosti, tak samozrejme vieme vám zaslať aj ten 200-stránový vysvetľujúci materiál, ale hlavne tú sebahodnotiacu správu, aby ste si vedeli už pozrieť. Zatiaľ, bohužiaľ, fungujeme ešte bez tej platformy, zatiaľ to robíme cez Google Forms, tú sebahodnotiacu správu, ale už sa programuje to Eduka.sk, čiže niekedy v máji, koncom mája by to malo už byť cez tú platformu. Komu to ponáhla, tak zatiaľ to bude cez Google Forms, ten, kto má ešte čas, lebo vlastne vy, keď máte to závisí od toho, to už je individuálne, že ako rýchlo to potrebujete. Tí ostatní už budú cez platformu. No a ešte posledná vec z mojej strany, to je pozvánka. To viete, že AIVD bude mať valné zhromaždenie, tentokrát to bude valné zhromaždenie volebné, 37. Bude to 7. mája v Bratislave. Predchádza tomu bude konferencia, ktorú robíme s hlavným mestom Bratislava. Bratislava, to viete, že sa stala UNESCO Learning City, čomu sa tešíme, takže tá konferencia dopoludnejšia sa bude venovať témam aktívneho starnutia, budú tam mať 5 stolov, tam bude jeden stôl má Bratislava, Slovenská komisia pre UNESCO, Aliancia sektorových rád, Cogneo a AIVD. Čiže všetci ste srdečne pozvaní, len sa treba zaregistrovať. Čiže do obeda bude konferencia, potom budeme mať obed a potom po obede máme valné zhromaždenie, to je 7. mája. Tí, ktorí ste ešte nie je registrovaných, myslím, že asi 50 inštitúcií už je. Potom ďalší termín, čo vám chcem dať do pozornosti, je 20. oktobra. Bude slávnostné otvorenie 25. ročníka Lifelong Learning Week na Slovensku. Budeme tam mať veľkú konferenciu medzinárodnú k téme učiace sa mesta a potom zase k zabezpečeniu kvality vo vzdelávaní dospelých následujúci deň a prídu veľké mená z Európy a tak ďalej. Čiže toto bude taký väčší 25. ročník Lifelong Learning Week. Samozrejme zopakujeme tie národný okrúhly stôl, 8 regionálnych. My už tu máme zverejnené aj tie
termíny, čiže tam už sa dá tiež prihlasovať. Takže toľko pozvánok, neviem, otvoril, že ak máte nejaké otázky ohľadne tohto certifikačného systému alebo niečo jasné, alebo treba dovysvetliť, nech sa páči. No, tak ak môžem ja, Pichaničová Prešov. Dobrý deň, pozdravujem všetkých. Chcem sa opýtať na takú vec, že ja už som v podstate samohodnotiacu správu, aj ten plán vyplnila na tom portáli ISVDčka, ktoré má ministerstvo školstva. A teraz neviem, že či mám počkať na hodnotenie od nich, alebo to prichádza ku vám na hodnotenie, alebo vyplňať na novo ešte raz do toho levelu 2 novú samohodnotiacu správu. V tomto nemám trošku jasno. Prosím o info. Hej. No, čo sa týka sebahodnotiacej správy pre ministerstvo, vy keď ste to tam vypísali a odoslali, tak vy vlastne vám stačí počkať na, tam je myslím zo zákona 90 dní, ale oni to robia priebežne teraz, čiže tam počkáte na vyjadrenie ministerstva a budete zapísaná do registra na základe toho, čo ste už odoslali. Dobre. Je s nami aj pani Lazarová, neviem, že či k tomuto niečo treba ešte doplniť. Lebo áno. Ja som len chcela vedieť, že či je potrebné robiť duplikovanú prácu, alebo počkať najprv na zhodnotenie toho, čo už som poslala. A prípadne potom... Samozrejme, vy nemusíte robiť pre rôzne, vám stačí mať zavedený jeden model zabezpečenia kvality. Čiže vy keď sa rozhodnete, že budete mať ten ministerský, tak budete mať ministerský a tak ďalej. My tým pádom, že sme to naozaj roky sa snažili o to a chceli sme to, tak teraz tá situácia je veľmi priaznivá, čo sa týka aj, ja neviem, štátny inštitút odborného vzdelávania má svoj model a je to normálne, bude to normálne funkčné aj ministerstvo. Len tie dlhoročné skúsenosti nám naznačili to, že my by sme mali ako AIVD mať vlastný, tak ako to je v tých vyspelých krajinách, aby sa nestalo, dajme tomu, že lebo náhodou sa niekde niečo zomelie, my už nemáme úplne najlepšie AIVD s týmto skúsenosti, čo som spomínal, že ten model sme sa snažili tvoriť ešte v roku pána, to bola Akadémia Istropolitana, veľký národný projekt. Vytvorilo sa to, ale išlo to do šuflíka a nič nefungovalo. Potom to isté sa stalo v rámci toho CVANu, že bol Národný ústav celoživotného vzdelávania. Takisto sa išlo na certifikáciu a tak ďalej, len sa to išlo to do stratená. Čiže my sa snažíme, áno, teraz je to v dobrých rukách, že ministerstvo to robí transparentne, má to pod kontrolou, takisto aj zo strany ŠIOV nemáme žiadne obavy alebo čo a snažíme sa čo najviac spolupracovať, kooperovať, ale tým pádom, že my sme ako viac ako 30-ročná inštitúcia a je to naše pole pôsobnosti, tak budeme sa snažiť ponúknuť čo najlepší model a ja som sa snažil naznačiť, vy keď si pozriete ten dokument 200-stránový, tak tam je aj také porovnanie toho nášho modelu s inými, s ISOM, s CAF, s inými modelmi, že aké sú jeho vlastne výhody. Ja som to tu dopodrobne neprezentoval, ale toto je namieru šité na slovenské podmienky, na podporu a na rozvoj kvality tých vzdelávacích inštitúcií. Ja to beriem tak, že vy určite, keď si pravíte dobrý status quo, že ako to máme zabezpečené a tie quality check na základe tých indikátorov, ktoré tam má ministerstvo, má ich tam správne pomenované, čiže vás to vie posunúť. Aj si sami robíte plán zlepšovania. Trošičku vidím výhodu v tom, že keď je to cez AIVD, tak vieme, myslím si, že tú poradenskú činnosť a rozvoj a viac naznačiť nejaké, že OK, v tejto oblasti by sa toto dalo ešte s týmito spolupracovať, takéto networky, do takýchto projektov ísť, že toto je tá pridaná hodnota nášho systému. Lebo... Dobre, takže ďakujem pekne za info. Kajo, počujete ma? Áno. Ale prípadne ten súbor, ktorý hovoríte o tom 200-stranovom, tak si ho môžem spokojne vyžiadať a prípadne porovnať to, čo tam má AIVD a to, čo som prípadne ja poslala, že či ešte nejaké veci tam môžu že doladiť alebo nedoladiť. Takže môžem požiadať o ten súbor, áno, aby som si... Áno. Ja vám pošlem všetkým link, aby ste si ho vedeli aj stiahnuť, aby to nebolo... Výborne. Aby ste sa nemuseli k nemu preklikávať.
Áno, pani Lazarová z ministerstva školstva. Dobrý deň, prajem, vítam vás. Ja by som všetkých chcela požiadať. Počujete ma, hej, lebo trošku cez ten Zoom už nerobíme. No, dobre, takže sme sa tu. Pripojená je moja kolegynka. Odpoveď na vašu otázku je, prosím, ak ste podali teraz žiadosť cez sebahodnotiacu správu, poprosím vás o trošku trpezlivosti, pretože nám to trošku robí chaos v systéme. Viem, že sme zverejnili až teraz zoznam tých systémov, ale v systéme nám to robí neporiadok. Čiže tí, ktorí ste si podali, počkajte na naše vyjadrenie, až následne, ako tí, čo máte certifikát už vydaný, to je trošku iný prípad, ale nie, aby ste teraz išli rýchlo dávať certifikáty cez AIVD. Počkajte, my si myslíme, že do konca, už sa to veľmi dobre rozbehlo a do konca maja my, ako sa vraví, vyprázdnime ten zásobník a tí, ktorí majú byť zapísaní do registra, ktorí podali žiadosť do nejakého 15. apríla, čo určite vy ste, pani Pichaničová, lebo však my registrujeme tie žiadosti všetky. Ďakujem, pani Lazarová. Takže chvíľočku počkajte, teraz to už naozaj sa to rozbieha, už zapisujeme prvé inštitúcie. 2. mája začneme už zapisovať aj vzdelávacie inštitúcie do registra, ktoré sú teda na základe tohoto systému. Je to trošku, by som povedala, že sa tu systém vyvíja, treba ho aj testovať, čiže nie je to až také jednoduché. Čiže chvíľočku počkajte, aj ostatní vás poprosím a hovorím, že už pomaličky zasielame tie správy tým hodnotiteľom, už máme nejakú databázu, čiže teraz to už bude v podstate prebiehať plynulé. Aj napriek tomu viem, že máme tých 90 pracovných dní. Bola to v podstate pre nás iba taká záloha na tento rozbeh. Ono to bude bežať priebežne. Čiže tí, ktorí naozaj máte fakt, nehovorím, že nejaké systémy kvality, ja neviem, na nejakej normálnej štandardnej úrovni, a aj keď nemáte náhradný certifikát a pravdivo v sebahodnotiacich správach odpoviete a uvedete fakty, ktoré si vedia hodnotitelia externí overiť. Čiže nie je tu účelom písať litánie, naozaj neočakávame od vás ani vedecké práce, pravdivo odpovedať na otázky, ktoré sú sebahodnotiace správy, dať tam linky, aby to neboli len nejak naskladané slova, ale veci, ktoré sa dajú overiť, nemáte sa čoho báť. A naozaj za ministerstvo si myslím, a tak to aj bude teda, že my už keď sa rozbehneme, ten proces naozaj nemáme my záujem nejakým spôsobom do posledného dňa vám tu zdržiavať, len teraz sme to museli technicky nastaviť. Dobre? Miri, chceš aj ty niečo? Ďakujem pekne. Dobre, takže ja som pripojená, ja vás počúvam. Dobre, majte sa. Ďakujeme. My teraz sme dosť zavalení a to viete aj, že okrem certifikácie vzdelávacích inštitúcií ten nový zákon vyžaduje aj od lektorov, ktorí budú pôsobiť v akreditovaných programoch, že musia preukázať odbornú spôsobilosť tým osvedčením o profesijnej kvalifikácii. Čiže my máme teraz stovky lektorov prihlásených na skúšky, že nestačí, že tie lektori, ktorí majú absolvovaný nejaký kurz, aj akreditovaný, dajme tomu, že to nestačí, že to niekde absolvovali, ale musia byť overení. Čiže teraz viacerí, aj konkrétne pani Pichaničová nedávno bola na skúškach, takže máme toho teraz vyše hlavy. Všetky tie termíny, ktoré sme zverejnili minulý týždeň, sú už dávno obsadené a je tam veľký previs, čiže my hľadáme teraz nové termíny pre jednotlivé mestá, lebo ten záujem je veľký, enormný. Toto má na starosti vlastne kolegynka pani Lorincová, čiže čo sa týka certifikácie vzdelávacích inštitúcií, áno, registrujeme tam už záujem 5 ďalších nových, to bude robiť pani Svetlana Chomová. Keď ste ďalší, ktorí sa chcete do tohto zapojiť, tak ja vám odporúčam, pošleme vám ten link na ten viac ako 200-stránový dokument, ale vám stačí si kliknúť od strany 190, čo ja vám to zazdielam, aby sme boli v obraze. Tam sú tie vstupné požiadavky, tam je to gro, vstupné požiadavky a teraz by ste mali vidieť ten samohodnotiaci dotazník. Čo sa týka vstupných požiadaviek, či toto spĺňate, inštitucionálne zázemie, lektorský tím a tak ďalej. Tuto sú tie otázky, to je od strany 190. Ostatné predtým je, ako sa to robí, aké sú požiadavky na hodnotiteľov a tak ďalej, také podporné veci k tomu systému. Ešte ten samohodnotiaci dotazník, ktorý vám zašleme, ten v Google Forms zatiaľ,
tak niektoré tie otázky sú tam už pozmenené alebo úplne vynechané, ktoré sa nedávajú zmysel pre slovenské podmienky. Nie ich veľa, ale proste sú tam niektoré, ktorých sa to týka. Dobre. Mohla by som, Kajo, len jednu na objasnenie? Áno. Trošku zavládla panika na vzdelávacom trhu ohľadom týchto osvedčení. Vy vydávate o čiastočnej kvalifikácii, v budúcnosti sa budú volať osvedčenia o profesijnej kvalifikácii, lebo veľa už ľudí píšu na Alianciu. Ja len chcem prizvukovať, že táto podmienka sa týka iba akreditovaných vzdelávacích programov, čiže v neakreditovaných nemusíte preukazovať lektorskú prax, keď si tam niekoho hľadáte, že vám musí predložiť osvedčenie o kvalifikácii. Tam stačí, keď si vyhodnotíte, že má napríklad kurz alebo vám zdeklaruje prax, hej. A čo je dôležité oproti minulému zákonu, bude to fungovať úplne inak. Čiže mnohé programy, ktoré ste doteraz mali akreditované, sa už akreditovať nebudú. Čiže tam to pôjde na voľno, bude vám stačiť zápis do registra certifikovaných vzdelávacích inštitúcií. Akreditovať sa budú výlučne programy, ktoré vedú k získaniu novej kvalifikácie. Hej? Čiže keď ste mali akreditovaných 5 programov, z toho bol jeden murár, jeden kaderník, a druhé boli, ja neviem, inovatívne metódy, neviem v čom. Akreditovať sa bude len ten murár a kaderník, lebo to sú kurzy, ktoré sa už posunuli do formálneho vzdelávania a sú obdobné, ako keď sa vzdelanie získa napríklad na strednej škole. Dobre? Takže, lebo toto naozaj potvrdzujem, čo povedal Kajo Šilhár, že píšu ľudia, či je to naozaj pravda, ale popri tom píšu na Alianciu, lebo koordinujeme teda tie odpovede, aby boli jednotné, že jednoducho chcú akreditovať programy, ktoré sa už ani akreditovať nedajú a pýtajú sa, že či na to potrebujú naozaj osvedčenie o kvalifikácii profesijnej. Čiže odpoveď je iba na tie akreditované a akreditovať sa bude naozaj iba to, čo je na to www.kariernabrána.sk, alebo teda ak pôjde o novú kvalifikáciu, je tam možno zaradiť tam aj novú kvalifikáciu. Na ostatné programy si môžete vyžadovať aj iné doklady, kde vám budú vaši lektori, napríklad v jazykových kurzoch, ktoré akreditácii nepodliehajú. Môžete si požadovať vy preukázanie lektorskej činnosti v oblasti vzdelávania podľa vlastného uváženia, ale tak, aby teda boli splnené nejaké minimálne štandardy kvality, aby ste teda to našou certifikáciou prešli napríklad prax, osvedčenie o akreditovanom programe a podobne. Dobre? Môžem ešte sa spýtať, ja som stále zvedavá. Keďže máme čiastočnú kvalifikáciu po tých skúškach, tak bude sa robiť potom aj nejaká profesijná ešte ďalšia skúška? To je, že úplne niečo iné, pani Pichaničová. Vám akceptujú, ono je to len iné pomenovanie toho istého osvedčenia. Podľa starého zákona vy ste, myslím, že už boli ste už na skúške? Áno, mám ju. No, aj ste určite spravili, čiže ak máte vy v rukách osvedčenie... Tak to sa musíte pána Šilhára opýtať, či som spravila. No, ak budete mať v rukách osvedčenie o čiastočnej kvalifikácii, na to je v zákone prechodné ustanovenie a ono sa považuje vlastne za také isté potvrdenie, ako bude nové potvrdenie o profesijnej kvalifikácii lektora. Čiže nemá logiku, aby ľudia, ktorí už raz sa získali v minulosti, sa aj znovu išli dávať preskúšať. Dobre, čiže sú tam tieto dve možnosti, plus tretia je, ak ste náhodou boli v projekte Národnom systému overovania kvalifikácií. Super, ďakujem za odpoveď, majte sa, díky. Ďakujem pekne. Tieto otázky sa nám veľmi často opakujú, čiže áno, tieto tri spôsoby, že keď niekto bol v SOKu a má osvedčenie, ten systém overovania kvalifikácií, tam bol pred komisiou, tam to je platné. Potom teraz, čo overuje AIVD a LKP na čiastočnú kvalifikáciu lektora, to je platné a potom profesijnú kvalifikáciu to už bude robiť Aliancia sektorových rád po novom, to bude platné. A to sú tri spôsoby, ako sa vlastne dostať k tomu, že ten lektor môže pôsobiť v akreditovaných programoch po novom. V čete máme otázky, že či sa to bude týkať aj akreditácie mediátor. Áno, bude sa to týkať. A že či bude záznam z tohto webinára, áno, bude, ja ho budem musieť zostrihať, lebo tam boli spätky, ale zavesíme aj záznam z tohto webinára. Hej. Môžem ešte jednu otázku? Nech sa páči.
My, keď máme akreditované programy na vzdelávanie učiteľov, čo sa týka aktualizačné, inovačné, funkčné vzdelávanie, tam to ako bude, podľa čoho to je upravené? Tam je to podľa školského zákona, čiže ako to bude prebiehať? No, na toto vám odpoviem, že už Kajo, keď si ma pripojil, máš Áno, smolu. áno, choď viacej ty, toto je oficiálnejšie. No, takže takto, podmienky, ktoré ste vy povedali, inovačné, idú úplne podľa inej legislatívy. Čiže toto vzdelávanie sa neriadi našimi podmienkami, neriadi sa tým, že tam musia tí lektori preukázať tú lektorskú prax podľa zákona o vzdelávaní dospelých. Čiže vzdelávanie učiteľov celé si ide po starom. Akurát by som vás veľmi rada upozornila na to, že tento rok sme dali ako prechodný, ale od januára, ak bude vydaná nejaká výzva akéhokoľvek ministerstva alebo cez úrady práce a bude sa týkať aj učiteľov, buďte pripravení na to, že nad rámec zákona o pedagogických a odborných zamestnancov bude od vás požadovaný zápis do registra certifikovaných inštitúcií. Princíp je, od januára 26 všetky verejné zdroje môžu ísť len tej vzdelávacej inštitúcii, ktorú dámy na úradoch práce a ministerstvách vedia overiť, že je zapísaná v našom registri. Čiže nad rámec toho zákona odporúčam aj poskytovateľom vzdelávania pre učiteľov, aby sa nám postupne do tohto registra pozapisovali. Veľmi pekne ďakujem. Ja to iba doplním, v pondelok bude zasadnutie sektorovej rady pre vzdelávanie a výchovu a tam už vlastne tam sa niečo už kreuje, že nejaké návrhy a tak ďalej v zmysle tom, že je na Slovensku x rôznych akreditačných komisí, požiadaviek a tak ďalej, že postupne to nejako harmonizovať v zmysle tak, ako to bolo naznačené už. Že všetko by to malo postupne prejsť pod tú alianciu sektorových rád a jednotné podmienky pre lektorov a inštitúcie. A môžem sa ešte ja spýtať? Áno, nech sa páči. Počujeme sa. Ja som objednaná na lektorskú skúšku 22.5. a ešte mi zatiaľ neprišlo potvrdenie o tom, že som prihlásená. Mám očakávať nejaký takýto potvrdzujúci mail? Áno, to je asi otázka na mňa. Ja vás registrujem, mám vás tam zapísanú, postupne posielam tieto. Ako pán Šilhár máme veľký záujem o tieto lektorské skúšky, takže postupne vám pošlem informácie. Dobre, ospravedlňujem sa za meškanie. Ďakujem pekne. A to je v Košiciach alebo v Bratislave alebo Nitra, nie? Nitra. Počkajte, pozriem si v kalendári. Nitra. V Nitre je to v poriadku zatiaľ. Tam je to akurát, lebo už niektorých musíme Košice, Bratislava a tak ďalej, že tam už je veľa záujemcov a my nedokážeme toľko preskúšať za deň, takže tam postupne oznamujeme nové termíny. Ďakujem. Ja keď môžem ešte iba poslednú takú otázku, poznámku k certifikácii tých lektorov. Áno, je to niečo nové a týka sa to aj proste ľudí, ktorými tam máme profesorov, ja neviem, primár tam bol, docenti. Čiže sú to ľudia, ktorí dlhé roky pracujú vo firemnom vzdelávaní a tak ďalej, len nemajú ten správny papier podľa nového zákona a týka sa to aj ich. Preto my sme dali my musíme dodržať, ideme ešte podľa zákona 568 z roku 2009 a preto sme dali také usmernenia na web stránke, to máme aj posielame tým uchádzačom, že ťažiskom tej skúšky bude to lektorské vystúpenie, kolokviálna rozprava k tomu a tak ďalej. Ani toto netreba podceniť, lebo sa nám stalo a proste mali sme viacero takých, ktorí mali aj s týmto problémy a že neprešli, ale tí seriózni lektori, ktorí k tomu zodpovedne pristupujú, roky to robia, by nemali mať problém vedieť zdôvodniť metódy, formy. Bohužiaľ na Slovensku máme skôr českú dobrú literatúru k tomu, že na Slovensku my sa budeme snažiť čo najskôr spraviť k tomu nejakú dobrú, modernú príručku alebo nejaké podrobnejšie odborné texty, lebo zatiaľ sa dá čerpať iné z tých českých, tie, čo sme mali k dispozícii na Slovensku,
tie už sú také trošku zastaralejšie. Pozerám, že v čete ešte je otázka, že aktuálne máme platné akreditácie, tie ostávajú nezmenené do konca platnosti. Keď dobre rozumiem, áno, všetky akreditácie vydané ministerstvom školstva, akreditácie vzdelávacích programov, ktoré majú platnosť v tomto roku, tak zostávajú v platnosti. Kým máte, ja neviem, keď vám končia v novembri, tak do novembra ich môžete robiť po starom. Ale maximálne do konca decembra. Tak nám maximálne do konca decembra. Hej. Áno, toto prosím všetkým prizvukujem, čiže všetky akreditácie, kedykoľvek boli vydané, všetky padajú do konca decembra. Máme tu otázky, či je možné treba ukončiť vzdelávanie 31. decembra a potom robiť skúšky. Prosím, je apríl. Naplánujte si vzdelávanie tak, aby ste nám stihli do konca roka aj vložiť účastníkov, aby ste si vysplnili zákonom stanovené podmienky, pretože my možno, že vám necháme ešte 2 týždne v januári, ale my ten systém potom musíme uzavrieť. Hej? Čiže ten systém sa uzavrie, preto vás prosím, manažujte si to tak, lebo teraz máte ešte stále na to čas, aby ste to ukončili, aj spravili skúšku, aj vložili nám absolventov do konca tohto kalendárneho roka. A tak, ako povedal Kajo, ak niekomu končí akreditácia, že mal vydanú presne v septembri 2020, neplatí mu do konca tohto roka, ale iba do septembra 2025. Dobre? Čiže strážte si to. Čiže tým, ktorým mali akreditácie do marca 2025 už padli, hej, a musia ísť novým systémom. Ďakujeme. Ospravedlňujem sa, ja sa ešte vrátim k pani Barberio. Pozrite si prosím spam, ja som vám posielala e-mail a dneska sa mi asi 3 záujemcovia ohlásili, že nemajú e-mail, takže prosím, aj ak ostatní ste nedostali odo mňa e-mail k tej registrácii na lektora, pozrite si aj spam. V poriadku. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, myslím si, že ešte dáme posledné kolo, príležitosť na otázky. Nech sa páči. Ja sa chcem ešte opýtať ohľadom tej akreditácie, takže len aby som to správne pochopila, takže my máme teraz vydanú akreditáciu 2022, máj 2022, platí nám do mája 2027. Keďže teraz my už musíme do konca roka nám to platí a od januára už vlastne musíme podať ako keby novú žiadosť na tú akreditáciu, respektíve už nebudeme môcť toho mediátora vlastne ďalej dávať ako akreditovaného? Nie. Presne tak, proste akreditácie padnú, z webu sa stiahnu všetky akreditované programy a vy nemôžete poskytovať mediátora ako neakreditovaného, nakoľko zákon o mediácii hovorí, že musí ísť o akreditovaný vzdelávací program. Z aké ste prosím firmy? My sme Inštitút vzdelávania. No, čiže vy musíte postupovať následovne. Na tento rok si zorganizujte mediátora tak, aby ste všetky kurzy ukončili do konca tohto roka, vrátane zápisu do registra a priebežne, neviem, či idete cez certifikát AIVD, to už necháme na vás, alebo teda cez seba hodnotiacu správu. Priebežne požiadajte o zápis, ak splníte podmienky, my vás zapíšeme. I hneď, ako budete zapísaná v registri certifikovaných vzdelávacích inštitúcií, budete žiadať alianciu sektorových rád o to, aby ste mohli akreditovať vzdelávací program a tam už sa pri tejto akreditácii vzťahujú na vás nové podmienky, čiže prax a predloženie toho osvedčenia o profesijnej alebo teda čiastočnej kvalifikácii lektora. Bez toho nebude možné akceptovať žiadosť o akreditáciu. Dobre, čiže priebežne si vytvorte, vy musíte začať aj skončiť pod tým istým číslom akreditácie, ako máte. Čiže manažovať tak do konca roka a v priebehu máte výhodu, lebo máte vlastne čas, zápis do registra a následne žiadosť o akreditáciu. Ten modul, ja som si totiž to pozerala tú stránku, čo ste hovorili, tú brána. Kariérna brána, ale tam mi práve, že nenašlo mediátor ani mediácia. Pod čím to Čiže mám to ani nemusíte riešiť, keďže vieme, že tento vzdelávací program musí byť akreditovaný. On sa tam určite v najbližších 2-3 mesiacoch objaví, takže vy zatiaľ využite čas na zápis do registra. Určite nemusíte ani žiadať o jeho zaradenie. Aliancia proaktívne tohoto mediátora tam zaradí.
Dobre, a keď pôjdeme na ten zápis cez to vlastne overenie cez vás, ako cez ministerstvo, tak vlastne po novom roku 2026, keď naši absolventi to absolvujú, tak zase sa budú môcť normálne dať zapísať a normálne... Presne takisto bude fungovať, Dobre. akorát my sme celú agendu akreditácií sme odstúpili na Alianciu sektorových rád. Tam sa chystá vlastne ako keby cez náš informačný systém ideme na to postupne, modul na akreditácie. Vôbec sa toho nemusíte báť, pretože my sa spolu podielame na jeho vývoji. Už je naozaj, že na spadnutie, čiže môžem vás ubezpečiť, že v priebehu mája, za predpokladu, že budete zapísaní v našom registri, už budete môcť elektronicky cez náš informačný systém vzdelávania dospelých všetko nahrávať do systému, ale manažment okolo celých akreditácií bude mať na starosti už Aliancia sektorových rád, posudzovanie, výzvu na doplnenie. Čiže podľa zákona sme im to celé veľmi radi odstúpili. Takže už budete komunikovať priamo s nimi a oni majú inak už na ich webe, keď pôjdete, pripravenú, tam majú už nové kompetencie vo vzdelávaní dospelých, aliancia.sr.sk. Oni tam už majú zverejnenú dokonca aj metodiku, ktorú teda nám dali na kontrolu, koordinujeme to. Takže to si môžete naštudovať a ten postup možno, že bude trošku inak vyzerať zhľadovo, ale v zásade nič nové ako názov, metódy, profil absolventa, učebný plán a osnovy sa nemení. V čom sa mení zásadne sú organizačné formy, k tomu budú robené semináre hneď začiatkom mája sa cez náš informačný systém, určite vás váš šéf AIVD na to upozorní, budú robiť takéto vyslovene tematicky zamerané semináre, ako vyplniť žiadosť o akreditáciu, kde vás upozorníme teda teda nie my už, ale Aliancia sektorových rád, tam príslušní zamestnanci na to, ako sa to má vkladať. Dôraz, upozorňujem, bude kladený na výkon kontroly pred vydaním akreditácie, čiže sa bude výrazne kontrolovať materiálno-technické zabezpečenie a že či to, čo deklarujete v projekte, naozaj teda aj v skutočnosti tak je. A čo je zmena, taká dosť výrazná je, my sme to už tak postupne robili, že už akreditácia bude naviazaná na konkrétnu adresu. Čiže ak teda bude niekde uvedená konkrétna adresa Kukučinova 20, tak sa tam pôjde na kontrolu a skontroluje sa tam, či naozaj je tam dostatočný priestor na teoretickú výučbu, na praktickú, teda to, čo si do tých projektov vlastne napíšete. Dobre. Takže aj naši lektori vlastne musia do konca roka si spraviť to testovanie? Určite skôr, pretože vy keď chcete začať od januára 26 pod novým číslom vzdelávať, oni tam majú nejaké zákonné lehoty, čiže taký september by som tipla, do septembra si dajte všetkých v AIVD preskúšať, aby ste mali čo nahrať do systému, keď budete pre Alianciu sektorových rád nahrávať, musíte tam sa nič iné nebude akceptovať. Dobre, čiže určite skôr treba si to dať. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ja iba takú informáciu, že čo sa týka toho mediátora, tak to už je vo vysokom štádiu rozpracovanosti, že to je otázka naozaj krátkeho času, kedy sa zverejní tá karta kvalifikácie mediátor nová a v zmysle tej metodiky Aliancie sektorových rád to budú musieť vidieť všetky tie príslušné vysoké školy, ktorých sa to týka, ktorí ponúkajú ten program a profesijné združenia, komory a tak ďalej. Čiže tam je to už na spadnutie, že bude zverejnený aj mediátor. V čete je otázka veľmi praktická, že čo sa týka poplatkov. Certifikácia lektorov samozrejme není zadarmo, nemáme na to teraz projekt nejaký, čiže tá inštitúcia, keď je člen AIVD, tak platí 140 eur za preskúšanie lektora. Keď sú inštitúcie, ktoré majú desiatky lektorov, samozrejme tam je ešte nejaký priestor sa dohodnúť, ale už tá cena 140 je naozaj veľmi minimálna. Pre nečlenské inštitúcie je to 190, s tým, že naozaj to sú také minimálne, že ideme niekde na náklady. Čo sa týka certifikácie vzdelávacích inštitúcií, tak tam tá poradenská návšteva, dajme tomu, keby to bolo pol dňa na mieste niekde, tak sa dá rátať s nejakými 150 eurami na ten pol deň na mieste, ale určite sa to vie zjednodušiť aj online a tak ďalej. Čiže
asi takto. Certifikácia vzdelávacej inštitúcie je úplne iné, keď má pobočky, má obrovské množstvo zamestnancov a procesov a tak ďalej. To poznáme, tí, ktorí sme zavádzali si ISO, čiže tam je to ťažko odhadnúť. Pri takej, ktorá má všetko v poriadku, dokumentované procesy a je to skôr taká návšteva, že ide sa otázka, odpoveď a vedia si to už dopredu nahodiť mnohé veci do tej sebahodnotiacej správy, tam sa to dá odhadovať možno na nejakých 300-400 eur. Keď to má byť niečo veľmi komplexné, tak áno, zadarmo to nevieme urobiť, čiže tam s tým budú náklady, ale minimálne ja si myslím, že certifikácia vzdelávacej inštitúcie v tomto našom modeli bude 300-400 eur. Je to aj o tom, že my sa budeme snažiť to robiť tak, aby tá vzdelávacia inštitúcia, takisto ako z členstva v AIVD, aby profitovala, že my budeme sa snažiť pomôcť tej vzdelávacej inštitúcii, tak ako to naznačujeme aj keď oslovujeme nových členov alebo získavame nových členov, že to musí byť win-win. Čiže vy, keď do toho investujete, tak my sa budeme snažiť urobiť čo najviac preto, aby sme vám poskytli ďalšie informácie, možnosti spolupráce v zahraničí, do projektov a tak ďalej. Čiže certifikácia lektorov, členská inštitúcia 140, nečlen AIV 190 a pri tej certifikácii vzdelávacích inštitúcií tam je to o dohode, stanoviť si aj dopredu budeme musieť individuálne ten harmonogram, že dokedy to potrebujete, ako vám to ponáhla a podľa intenzity. My máme viac ako 20 vyškolených vlastne školiteľov pre tento prípad, čiže určite vieme zohľadniť, a to sa nám aj stalo, že nemôže to byť, lebo ten človek vám trošku vidí do kuchyne, že to nemôže byť od konkurencie, samozrejme musí byť z tej oblasti a tak ďalej. Čiže to všetko vieme dohodnúť tak, aby to bolo zmysluplné pre obidve strany. Dobre, keď už, je tu ešte nejaká otázka? Svetlanka? Áno. No, čiže správne si to pochopila. Tvorba tých divadelných kulís, či nemám to tu pred sebou, to je, predpokladám, že to nie je kurz, ktorý vedie k získaniu novej kvalifikácie, to je len nejaké dovzdelávanie, čiže toto vám nikto na akreditáciu, ako sa vraví, nezoberie teda aliancia. U vás to prípada do úvahy do kariérnej brány možno, že kultúrno-osvetový pracovník, ak sa tak sektorová rada dohodne, čiže áno, na to, aby ste ho mohli poskytovať, môžete si zostaviť lektorov s tým, že si tam podľa vlastného uváženia môžete od nich požadovať na preukázanie lektorskej spôsobilosti aj iné doklady, nie je povinné ten doklad o osvedčení. Správne si to pochopila. Ďakujem. Ja by som sa rada ešte opýtala, ak môžem, pani Lazarová, že či aj supervízia v pomáhajúcich profesiách bude tam zaradená, bude možnosť ju akreditovať. No, supervízia je teraz v jednaní, pretože tá je naviazaná, ak správne si pamätám, ten, kto chce robiť supervízora, musí byť zapísaný do zoznamu supervízorov, alebo môže byť, toto nie som celkom, ale je to tiež naviazané na to, že ten kurz má byť akreditovaný. Momentálne sme teda, ja som v takej pracovnej skupine pre túto sociálnu oblasť a uvažuje sa naozaj, že toto sa zarodí, že teda nebude to supervízia, ale supervízor. Tým pádom, ak ona bude zaradená do tej kariérnej brány, čo s veľkým predpokladom bude, tak áno, tento vzdelávací program bude musieť byť akreditovaný. Myslím, že to je aj podľa nejakých európskych noriem, aj nejaký myslím, že 200-hodinový rozsah, či 240. No. Toto je momentálne v jednaní, čiže my to určite rozlústneme tak, aby ste vy mali možnosť vedieť, že či vám bude stačiť zápis. Určite sa zapíšte do registra certifikovaných, aby ste boli pripravení. To áno. A vy, ak nájdete tú supervíziu v kariérnej bráne, kľudne napíšte mailík buď mne, alebo pánovi Šilharovi, alebo na alianciu, alebo nám dvom stačí. My vám budeme vedieť na toto odpovedať, že v akom je to štádiu, pretože tá činnosť s tými rezortami sa naozaj koordinuje a bude sa tým zaoberať vlastne aj príslušná sektorová rada pre zdravotníctvo a sociálne služby. Ale je veľký predpoklad, že toto bude bráne ako profesijná kvalifikácia. Ďakujem pekne. Vipka, ja by som ešte mala otázku, Repiska. Áno, Zuzi?
Máme kurz základy podnikania a podporné opatrenia v agrosektore. Ten má 38 hodín. Myslíš, že bude potrebná akreditácia? Určite nie, to nie je kvalifikácia. V oblasti tejto vašej branži mali sme diskusiu s pani prorektorkou, od vás sa budú akreditovať také kurzy ako napríklad, že pôdohospodár, ale to naozaj musí ísť o ucelený vzdelávací program v rozsahu nejakých 200-300 hodín, hej. Čiže na toto jednoznačne, Zuzi, stačí, keď budete zapísaní v registri a poskytujete to ako doplňujúce vzdelávanie. A takisto na vás sa tieto podmienky na lektorov v takéto prísnej miere nevzťahujú. Ale myslím, máme ešte jeden kurz, to je prevádzkovateľ liehovarnického závodu. To je asi viazaná, že? To je remeselná živnosť? Áno, to je živnosť. No, čiže tam je to jasné, to bude musieť byť akreditované a všetci lektori sa budú musieť ísť čo najskôr dať na IVD teda preskúšať, aby získali to osvedčenie o čiastočnej kvalifikácii. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja v čete vidím otázku od pána Viktora Šlapku, že či sú aktualizované kvalifikačné hodnotiace štandardy zverejnené, kde sú zverejnené. Na tej web stránke kvalifikácie SK to už nie sú. Tam je to aj uvedené, že to nie sú aktuálne. To boli projekty, tá sústava povolaní, národná sústava povolaní alebo národná sústava kvalifikácií, to, čo robilo ASEKO, ŠIOV, čo robil Trexima a tak ďalej. To nie sú, to boli projekty. A teraz to, čo je záväzné, tak to je zavesené, tie karty kvalifikácií, karty zamestnaní sú zavesené na stránke kariérna brána SK. Čiže kariérna brána SK, to je v zmysle zákona o vzdelávaní dospelých, že je to na webovom sídle Aliancie sektorových rád, čiže tam to sú, a všetky ostatné tie predchádzajúce projektové, oni to tam majú uvedené, že to boli vlastne projekty, ktoré viedli, sa snažili budovať ten systém, ale to, čo je záväzné, tak to je na kariérna brána SK. A ja len doplním, aby ste vedeli, podľa nového zákona tieto dve sústavy, Národná sústava povolania, Národná sústava kvalifikácií, ktoré asi veľmi dobre poznáte, lebo však pracovali ste s nimi, v podstate sa podľa zákona o vzdelávaní dospelých zlúčili ako keby pod jedno miesto a to je Aliancia sektorových rád. Čiže logika nejak veci nám hovorila, že treba to dostať na jedno miesto a práve tá kariérna brána to je vlastne to jedno miesto, kde vy nájdete všetky aktuálne informácie, ktorými sa budete vy, ak budete žiadať o akreditáciu, riadiť. Takže máme ešte 5 minút, 7 minút do plánovaného konca, ale nemusíme to zbytočne naťahovať. Neviem, či sú ešte nejaké otázky. Tak ak nie, tak srdečne vás pozývame na to valné zhromaždenie, na konferenciu Aktívne starnutie 7. mája. My máme plánovaný ďalší webinár, lebo každý mesiac máme minimálne jeden bezplatný pre členov. Na 20. mája máme plánovaný webinár ohľadne mobilít. Tí, ktorí ste členovia IVD, viete, že máme schválený taký mobilitný projekt, že vieme preplácať cesty na job shadowingy, na kurzy, pre inštitúcie, ktoré sú v konzorciu. Ak ste není členom IVD, ak ste není členom konzorcia, tak s týmto vie veľmi dobre pomôcť Bernadeta Lorincová. Vieme vysielať v zmysle toho starého projektu. Máme tam viacero takých zaujímavých destinácií, kde sa človek naozaj v tejto našej branže vie dozvedieť o tom, ako zabezpečujú kvalitu vo vzdelávaní dospelých v iných krajinách, naučiť sa niečo nové, priviesť si to na Slovensko, čiže tam sa smerujeme tie naše aktivity do týchto dvoch oblastí, že zabezpečenie kvality vo vzdelávaní dospelých a potom propagácia v zmysle, že Learning Festival navštíviť, pozrieť sa, ako to robia, lebo sa snažíme budovať ten náš týždeň celoživotné učenie, aby čo najviac ľudí malo možnosť potom si to vyskúšať na vlastnej koži a tak ďalej. Čiže toto je taká posledná pozvánka, že 7. mája valné zhromaždenie a konferencia Aktívne starnutie a 20. mája ďalší webinár, ale to vám príde, keď ste v newsletteri AIVD, tak vám to všetko príde ešte aj s tými linkami. Ja si dovolím účastníkom dnešného webinára poslať teda link, aby ste to nemuseli hľadať, na ten 200-stránový dokument, kde ale v závere je to gro, ten samohodnotiaci alebo sebehodnotiaci dotazník a keď budú akékoľvek ďalšie otázky,
čo sa týka certifikácie lektorov, tak pani Bernadeta Lorincová, certifikácia inštitúcií a záujem o to pani Svetlana Chomová. A ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že sa čoskoro, ďakujem aj pani Bibiane Lazarovej za pomoc, lebo naozaj toto boli veci, ktoré je ideálne, keď nám pomôžu či už z Aliancii sektorových rád alebo z Ministerstva školstva a práce. Takže ďakujem a verím, že sa čoskoro vidíme v Bratislave, kde ja som sľuboval, že buchneme to šampanské, keď prejde zákon a stále sme ho nebuchli, takže verím, že toho 7. mája, kto sa zúčastní, takže tam to buchneme. Pekný deň ešte. Dovidenia. Aj vám. Majte sa Dovidenia. krásne. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia, pekný deň. Ďakujeme.